milé deti. 13. december, ktorý máme dnes v kalendári, mal pre našich predkov magický význam. So sviatkom svätej Lucie je spätých množstvo zvykov, tradícií i povier. A jednou z nich bola aj známa veštba. Od Lucie do Vianoc, každá noc má svoju moc. Stretli sme sa tu po roku, aby sme opäť spolu strávili toto magické popoludne, ktoré určite pre vás bude čarovné, výnimočné, nezabudnutelné, pretože v zákulisí už sú pripravené naše deti, ktoré týmto slávnostným vystúpením tichúčko vojdu do vašich srdc, rozžiaria úsmev na tvári a možno pošteklia aj slzičkou v oku. Lebo také sú deti. Výnimočné, milé, šikovné. Každé jedno z nich, ktoré tu bude o chvíľu stáť na tomto javisku. V tejto krásnej predvianočnej atmosfére prajem vám, vážení prítomní, milí hostia, krásny zážitok a pohodu. Začíname. Od Lucie do Vianoc, každá noc má svoju moc. Dievčatá, viete, že dnes je Lucia? Vieme. Prišli sme vás pozdraviť a od zlých síl ušetriť. Týmito husími perami chránime mesto pred zlými čarami. Spíte, ľudia, spíte. My vás dnes budíme, len pokoj a lásku do domu